Spracovanie kožušín a šitie kožuchov poznali naši predkovia už pred 9. storočím. Akým vývojom však prešlo kožušnícke remeslo na Slovensku? Inžinier Milan Čupka z Liptovského Mikuláša celý produktívny vek prežil v kožiarských závodoch. Popri práci ekonóma sa venoval a dodnes venuje histórii kožušníckeho remesla. Využíme výsledky jeho bádateľskej práce a priblížme si aspoň niektoré fakty, ktoré nám ponúka história. Kožušníci, podobne ako aj ostatní remeselníci, sa sústreďovali na dvoroch zemepánov. Tu však boli dosť obmedzené možnosti, čo sa týka predaja výrobkov. Preto sa neskoršie začali presídlovať do miest, ktoré im ponúkali väčšie možnosti odbytu, napríklad na týždenných alebo výročných trhoch. Kožušnícke remeslo bolo veľmi váženým remeslom. Veď ináč aj svoje výrobky, ktoré vyrábali, boli kvalitné, dobré, predávali ich doma, predávali ich do okolia, dokonca aj do ďalších oblastí a krajov. Ináč by nebolo možné, aby sa rozvíjali. Získavali skúsenosti vo svete a donesli ich domov a tie znova premieniali na svoju činnosť. V Liptove mali výrobcovia kožušín prezývku kušnieri. Predmetov, ktoré by nám bližšie priblížili ich život, sa zachovalo veľmi málo. Táto truhlica vyzdobená cechovými symbolmi je umiestnená v Liptovskom múzeu v Ružomberku. Kožušnícky cech v Liptovskom Mikuláši založili v roku 1630. Z tohto roku pochádzajú aj artikuly, ktoré vydal palatín Mikuláš Esterházy. Obsahujú 21 bodov a sú súpisom práv a povinností príslušníkov cechu. Svoje artikuly mali aj kožušnícky tovariši. Tie obsahovali najmä pravidlá spoločenského správania. Kožušnícky cech mal na starosti aj prijímanie učňov. Učňovská doba trvala 3 až 4 roky, no synovia majstrov sa učili len rok. Učeň alebo jeho rodičia zaplatili pri vstupe do učenia 5 zlatých, fund vosku a 2 pinty vína, čo bolo o niečo viac ako 1 liter. Vyučenca zaregistrovali začiatkom alebo v polovici kalendárneho roka po absolvovaní výučnej doby. Pri tejto príležitosti opäť musel do cechovej pokladnice zložiť 5 zlatých a zaplatiť 2 pinty dobrého vína. Prečo toto remeslo sa dobre rozvíjalo v Liptovskom Mikuláši? No malo určité podmienky. Zrejme z týchto veľmi dôležitých podmienok bol napríklad aj chov oviec. Teda spracovávanie kožiek z oviec, jahniat, malo svoj veľký význam. V Liptove boli najviac rozšírené tzv. Birky s krátkou, ale za to hustou a kučeravou kožušinou. Ďalej valašky, ktoré mali naopak dlhú a drsnejšiu srsť. Druhou takou dôležitou látkou, ktorú pri výrobe potrebovali, bola napríklad voda, ktorá bola veľmi vhodná a to rozmiestnenie tých výrobných jednotiek bolo v blízkosti známej garbiarky, ináč tie zvanej Čierna voda. Okrem toho mali možnosť aj tu na určitých prírodných trieslovín, ktoré sa nachádzali v okolí, či už z tých stromov a podobne. Kvalita ovčích koží závisí nielen od plemena a veku ovce, ale aj od správneho postupu pri ich sťahovaní.
Podľa tradičných skúseností ovčiarov kožu treba stiahnuť len čo mŕtve telo zvieraťa vychladne. Najskôr sa koža nareže od papule až po koniec chvosta. Potom sa oderú nohy a nakoniec sa koža začne sťahovať od hlavného rezu na obidve strany. Koža zbavená blán a zvyškov tuku sa suší na teplom, suchom a vzdušnom mieste. Ovciam, ktoré sa zabíjali na jeseň, sa nechávala letná vlna, čím koža získavala na kvalite. Priblížme si postup tradičného vypracovávania koží. Jedinou prevádzkou, v ktorej ešte dnes môžeme vidieť, ako celý proces prebiehal, sú kožušnícke dielne výrobného družstva Turčan v Mošovciach. Nasolené kože najskôr zbavia všetkých nečistôt. Preto ich treba dobre vyprať, najprv v mydlovej a potom v čistej vode. Vypraté ovčie kože tu napínajú na drevené rámy a tupým nožom, takzvanou škáfou, ich odblaňujú. Niekedy treba vlnu aj česať. To preto, aby neostala plstnatá. Po odblanení sa kože vkladajú do lúhu, ktorý obsahuje mydlo, čpavok a kalciovanú sódu. Zajace sa robia na kose. Prvo sa pobrezávajú nohy, keď sú predné. Potom sa odreže chvost. Ten je tu akurát, tak sa dá ešte. A začína sa odzadu robiť. Postupne od pravej strany sa to robí. Začína sa to takto. Takže tá blana, najhoršie začať to, viete, lebo samica je moc háklivá na toto. Je slabá, zvlášť zadu je slabá. Tak obyčajne sa to zadiera tam aj narobia sa diery mnohoraz, alebo sa to roztrhne. Na táto napríklad ešte ide dosť dobre. Ne? Pri tejto operácii musí mať kožušník značné skúsenosti, a musí vedieť, ako pristupovať k vypracovávaniu koží rôznych zvierat. Nie je bez zaujímavosti, že v tejto oblasti si mechanizácia doposiaľ nenašla svoje miesto. Takzvanú kosu používajú kožušníci takmer v nezmenenom tvare už niekoľko storočí. Odblanená koža sa ďalej spracováva v hašpliach, čo sú kade, v ktorých prebieha takzvané činenie koží. Vyčiňovanie robíme preto, aby sme kožu vyrobili, aby neostala surová, aby nám nezahnívala, aby sa proste nekazila. Aby sme ju mohli použiť na výrobu kožuchov alebo nejakých bytových doplnkov a tak ďalej. Činenie je proces, ktorý trvá asi 5 dní. Roztok, v ktorom sa kože močia, obsahuje soľ, kyselinu mravčiu a formalín. V tejto prevádzke však môžeme vidieť aj tradičné činenie pomocou jačmenného šrotu.
Ide skôr o výnimku, ktorú robia len vtedy, keď si to zákazník želá. Takto vyčinené kože majú oveľa lepšiu kvalitu ako tie, na ktoré pôsobili chemikálie. K ďalšiemu spracovávaniu kožušín pristupujú až po ich dôkladnom vysušení. Opäť je dôležité, aby proces prebiehal prirodzenou cestou vo vzdušnom a teplom prostredí. Tento stroj sa ľudovo volá šedlovka a slúži k rozťahovaniu kožušín a vyrovnávaniu záhybov. Ďalej treba kože vybrúsiť, učesať, ostrihať a upraviť podľa toho, na čo sa budú používať. Na predložkách sa necháva vlna dlhšia. Kože určené na výrobu poťahov sa naopak strihajú. Kedysi kožušníci kože nielen vypracovávali, ale z nich ďalej vyrábali aj výrobky. Zákazník si určil typ kožucha a varianty výzdoby, ktoré zodpovedali krajovým zvyklostiam. Tieto kožušteky, ktoré sú majetkom Slovenského národného múzea v Martine, patria k ozajstným skvostom v odievaní. Pokiaľ som mal možnosť nájsť nejaké pramene o priemyselných počiatkoch kožušníckych remeselníkov, spomenul by som predovšetkým rodinu Holéciovcov, ktorá začala priemyselne vyrábať po zaprotokolovaní na začiatku 80. rokov minulého storočia a dobre sa rozvíjala. Mala pomerne veľký počet pracovníkov, no a zrejme mala veľké obchodné styky nielen pokiaľ ide o nákupy, ale aj pokiaľ ide o predaje. Pod obchodné úspechy sa podpísala aj reklama a následne vysoké finančné príjmy. Napríklad pri tisícročnom jubileu uhorského štátu v roku 1896 bolo Holéciovcom umožnené, aby svoje výrobky vystavovali v Prepichovom pavilóne v Budapešti. No, pomery sa zmenili po vzniku prvej Československej republiky, kedy nastala hospodárska kríza, a ktorá pravdepodobne bola jedna z príčin, že táto firma v roku 1922 zanikla a jej majetok bol prakticky rozpredaný na dražbe, ako sú záznamy v okresnom archíve. Okolo ukončenia existencie tejto firmy je dodnes celý rad nejasností a jej majiteľ Peter Holéci sa nieraz dostal do rozporu so zákonom. Táto potvrdenka sa stala hlavným dôkazovým materiálom na súdnom pojednávaní, v ktorom žalobca Oskar Moskobojník žiada vrátenie nesprávne účtovanej čiastky za kúpu kožušteka a kožušinovej čiapky. Tento súdny spis s číslom 2831 sa však pre firmu stal osudným. Rozsudok rozhodol o exekúcii majetku z podnetu firmy Mašata a spol. Pri nej bolo vydražené zariadenie bytu, dva kone, 923 kusov dlhých kožuchov pre železničiarov a 83 krátkych kožuchov v celkovej hodnote 460 120 korún. Z toho vidieť, že dôvodom zániku firmy boli s najväčšou pravdepodobnosťou finančné ťažkosti. Druhú najväčšiu kožušnícku firmu v Liptovskom Mikuláši založil v roku 1859 Matej Kostolný. Pokračovateľom bol jeho syn Albert. Patril k uznávaným kožušníkom a svoje výrobky vyvážal aj do Nemecka. V
kožušníckej tradícii pokračoval doktor Kornel Kostolný, ktorý zaviedol celý rad mechanizačných opatrení, ktoré skvalitnili technologický postup. Ešte niečím bola známa firma Kostolný. Až do 30. rokov tohto storočia sa šili krátke kožuchy podľa starej fazóny. Tie vystriedali dlhé kožuchy, tzv. Poľské. Firma Kostolný bola pravdepodobne prvou, ktorá ich na Slovensku začala vyrábať. Živnosť rodiny Kostolných bola v roku 1950 začlenená do kožiarského a brašnárskeho kombinátu a tvorila jeden zo základných pilierov dnešných kožiarských závodov v Liptovskom Mikuláši. Tieto kožušnícke prevádzky sa už na prvý pohľad líšia od dielní zo začiatku storočia. Počet vypracovaných koží za deň sa už neráta na desiatky, ale na stovky. Každý technologický úkon poznačil vstup novej techniky. Prírodné činidlá nahradili chemikálie. Celý proces sa týmto zrýchlil. Kto vie, či kožuchy z týchto koží vydržia zákazníkom taktiež 20 alebo dokonca 30 rokov, ako to bolo u kožuchov, ktoré vyrábala firma Kostolný. Kožušníctvo zaznamenalo u nás viditeľné zmeny. Napriek tomu technická a technologická úroveň stále pokrivkáva za svetovým štandardom. Možno aj preto, že vo svete je tento odbor stále záležitosťou rodinných podnikov. V takýchto podmienkach sa výroba lepšie prispôsobuje akýmkoľvek zmenám. Tu sa končí ďalšia kapitola v bádateľskom denníku inžiniera Milana Čupku. Kožušiny vždy patrili medzi návrhármi odevov k najluxusnejším materiálom a sú obľúbené najmä medzi ženami. Nejedno ženské srdce sa pri pohľade na súčasné kožuchy vie poriadne rozochvieť. Zvyčajne však nastane rýchle vytriezvenie po prečítaní cenovky. Za každým z týchto výrobkov je však kus umu a remeselného fortieľu, pod ktorý sa podpísali aj minulé generácie liptovských kožušníkov.